Druhá prezentácia s názvom Žiť a nechaj žiť, ktorá sa bude týkať výcviku Donovaly, ktorého som sa taká bol tiež zúčastnil, a príde nám o ňom porozprávať členky zaujímavého útvaru Svetelko zo súkromného centra voľného času Heuróka, vedie ich magisterka Alena Ostrihoňa. V angličtine bude hovoriť Michaela Majerová zo základnej školy Jana Alexino, vo slovenčine bude hovoriť Kristýna Michaleková zo základnej školy Hrnčiarskej a Niko Michalčíková zo základnej školy Námestie mládeže Zvolen.
The transfer of certificates. Na konci sme dostávali osvedčenia od našich lektorov o absolvovaní výcviku. What are the training put? Na záver sme všetci napísali, čo nám vlastne tento výcvik dal. The road to home. Naša cesta domov. Our thoughts, feelings, experiences. Na tom plakám ceste mohli vidieť naše myšlenky, pocity a zážitky. Thank you very much for everything. Ďakujeme za všetko. Že som to urychlila až príliš, tak sa niečo tam ospravedlňujem, ale